Nachádzam sa v prekrásnej ešte liptovskej obci Studničná na krásnej skale, ktorú tu majú. Na tejto plošine s okolitými kôtkami predpokladám, že sa nachádzalo germánske mesto Pariena. Možno sa mi to takedy potvrdí. Tu dole v doline je Komiatná. Vzadu nevidieť Žaškov. Až za ním tečie rieka Orava. Šíbie skrytý do hmly. Aj kotky, ktoré sú tu nejak v pozadí. Refúgia. Radičina a Kečka. Aj tu krásny dvojkríž. Cyrilometodský. A o to vyraje na zemi táto dedina. Hlavne s takýmto prírodným úkazom, ktorý tu majú. Krása. Čistá rozprávka táto dedina. Nie, pozrieť túto plošinku s kotami. Čo sa tam nachádza, či sa tam niečo nachádza. Či niečo uvidíme. Dalo by sa toto skúmať veľmi dlho. Pozrieme aspoň dačo. Studničná so svojou povestnou skalou v oblakoch, v mle je Radičina vľavo, vpravo Kečka a potom sú tu krásne, krásne kóty na tejto plošine, ktoré ju obkolesujú, ohraničujú. Vidieť tu nejaké pozostatky zvonenia teoreticky valov na okrajoch. Ťažko povedať. Reč je vlastne o meste, ktoré tu mohlo stať 2000 rokov dozadu. Takže tie pozostatky tu budú len minimálne, ale črtá sa tu niečo. Vidieš vždy, že smery k sedlám majú zvonenia. Sú tu také zvyšky pozostatky, ktoré nezničila orba. Idem tu pozrieť dve kotky v pozadí. Uvidíme, čo to dá. Samozrejme, bolo by treba všetky tie koty očekovať a potom hlavne ísť týmto smerom. Hodnú chvíľu. Aj schádza trošku z tejto plošiny. Tam je kota Hrádok, ktorá vlastne ohraničuje Oravu a Liptov. Postupne toto budem všetko skúmať, ale uvidíme, čo mi dneska dovolí počasie. Takže ide sa na to. Tieto dve kotky, ktoré sú predo mnou. Iba som vošiel do lesa od sedla medzi dvoma kotkami. Natrafil som na túto líniu, ktorá schádza k jamke, ktorá je na kraji hory. Z jednej strany je prebúraná zrejme vodou, ale vyšok pekne vidieť. Je to pekný val a zatáča sa. Čo bola to zrejme vežička, ktorá strieľala na sedlo, ale tu poniže smerom k mestu. Uvidíme, čo tu bude ešte. Čo ešte odokrie toto miesto čarovné. Vidíme, že to je množstvo skal všakovakých. Budem sa viacej držať po okraji. Tu bude zrejme viacej takýchto opevnení. OK, ďalšia. Ďalšia. Tiež vežička, pekne vidno valy okolo nej. A hlavne sú zachovalé z tejto strany, smerom ku svahu. Fúha. Takže to je druhá mežička. Čo tu je?
Poďme ďalej. Nečakal som, že to bude takto sypať. Tu je chodník, čo ide cez les. Ďalšia jamka vpravo. Tá už je taká len jemná. Tuto je ďalšia jamka na okraji. Trošku zdecimovaná. Smerom ku svahu. Potom, čo máme tu? Teraz som už na takej plošinke, ako keby na jednej vrstevnici. A tu vidím, ako keby išiel val týmto smerom pod horu. Pod horou teda. No okej. Pritom ešte silnejšiu obranu by som čakal na druhej strane. Ti to je smerom ako keby von z mesta. Ďalšia veľká jama. Tiež má nejaké kontúry, nejaký val okolo. Poďme ďalej. Ešte nejaké zvyšky. Tam bude pekná plošina vzadu. To vidíš, to je pekne rovné. OK. Toto vyzerá, že nie je už veža. Toto je val. A tu je zapustený, tu sa stráca. Týmto smerom. Respektíve, ani sa moc nemusí strácať. Tu vidím ešte skaly. Má taký skalnatý okraj. OK. Tam to je pekná kotka. Taký kúžel. Neviem, čo to dobre bude vidieť. Myslím to dole. Neviem, čo to bude vidieť na kamere. Ale táto skala je pekná. Wow. A už som vlastne... Aha, už som na plošine. Čiže takto ešte mohol byť ďalší val. Ten už vôbec nevidieť. A toto už je rovina. V podstate... Tento výbežok je veľmi skalnatý, pekný. Fúha. No. Tak to už aj toto. Ajte tak do kruhu, ale to je skôr náhodička, že im to tak vyšlo. Niekto tu sypal cukor. Tak odtiaľ to sa musel pekne páliť dole. Wow. Mohol som ísť po tom kraji. Ten vyzerá krajšejšie. Pekné skaly tu sú. A z nich rastú stromy. Toto si ako dokázal, chlapec? Či to sa mi len zdá? To je taký obúček. Skôr z neho... niečo zožralo sa spodku. OK. Je to na skale také. Odtiaľ toto pekne vidno. Je to skala. Dobre. Tak to je zraz proste. Aktuálne začala táto plošinka, toto námestičko, tak je tu zraz. Skalnatý. Samozrejme, ten výbežok musel byť súčasťou opevnenia, ale nižšie etáže. Wow. Dobré. Tam by mohli byť vežičky, ale... Som vôbec prekvapený, že tu vôbec niečo je, lebo... Tu ľudia vykonávali činnosť. Dlho, boli tu vždy dediny. Tak ja by som skôr čakal, že... To tu bude všetko uťapkané. Fú, nesme padnú dole. To je ako keby jamka. Na to mokré, ako keby bola vežička. Tento výbežok, a tohle to ide riadne strmo. Lebo z toho sedla vlastne to všetko klesa. Takto klesa ten kopec. Dodol. Wow. A stále je to plošinka. Stále. OK. Ďalší výbežok skalnatý dole.
Vidno tam val. Nevidno tam val. Tie skaly museli byť prepojené nejakým opevnením. Poďme ďalej. Keď tuto je tá už klesá, tak skúsim preskúmať okraj. Ide to dozadu. Od studničnej bolo vidno, že tento kraj, kde idem, je výrazne skalnatý. Nevidím línie, ale minimálne tam v pozadí mohla byť. A tu, kde stojím, určite bola jedna. OK, aký rozprávkový les. Wow. Tu by sa mohli točiť filmy. Ak toto pozerajú nejakí nádejní filmári, tak nech sa vyberú do studničnej. Fúha. Krásne skaly. Vidím, že boli nahádzané takedy na kopu. Mohli tvoriť nejakú líniku. Ten základ valu. Tu už pomohla príroda. Tu aj zostali tie kamene. Wow. Krásne. Krásne, krásne. Aj tam v pozadí sú, aj tu predo mnou krásne skaly. Toto je taký vnútrajšok, ale len o trošku vyšší ako táto zadná časť, kde idem práve. Trošku vyšší, takže celá táto plošina bola rovnako dôležitá. Keď kúkam na tie skaly, tak možno tu bolo aj nejaké kultové miesto. Lebo sú úžasné. Fúha. Dobre, poďme tak po kraji, aby som to nejako rozumne preskúmal. Aha. Čiže takto ide svah, tu bola línia obranná a potom bol to mestečko, tá plošina. Mestečko, no námestečko, hej. No lebo nejaké nižšie etáže. Toto je dokonca južne orientované, takže tu by mali byť nejaké obydlia ešte. A ďalšie opevnenia poniže, samozrejme. OK. Tu sa to zahusťuje s tými skalami. Dačo úžasné, no. A vpravo to padá. Tu sa to dvíha. Aha. Aha. Tu sa to dvíha. Čiže tu niekde bola byť bránička ďalšia. Od sedla. A išlo to sem. No vidíme, čo bude na konci, lebo toto sú úžasné veci. Tam sa mi nechce ísť. To môže byť dangerous. A keď je tu množstvo chodníkov, toto bolo zahatané, takže toto bola také malé hradisko v rámci hradiska, ktoré vedelo páliť na tie vnútorné časti, keď sa tam dostal nepriateľ. Toto muselo byť veľmi dôležité. Takto mohol ísť ten okraj k týmto skalám a doprava. Dobre. Toto dole vyzerá čarovne. Vidím, že tu chodia ľudia, ale len k tej skale. Wow. Tak tá je krásna. Jaskyne nejaké? Je tam nejaká džúrka? OK. Poďme ďalej, toto je výrazne skalnaté. Aj. Je to ako stena, musím sa na to pozrieť bližšie do bližšia. Vyzerá to presne ako stena. Wow. Čiže ako to ide dole.
tak tam by som nechcel padnúť. Nie, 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 tam nie. Tam nechceme padnúť. Ale toto, čiže stena začína tu a pekne sa obtáča. Šup, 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 šup. Pekne sa točí a zachádza až sem. No toto bola jedna veľká veža. Ajajaj. Wow, tak ten príroda pomohla. No toto musí byť pôvodné, toto. Fú. Už vidím tých ľudí, keď sem došli. Povedali si, že áno, toto miesto je vončo. Tu sa zložíme. Wow, táto skala drží iba na vlásku. A opretá. Wow. OK. Hop. A tam je ďalšia etáž, ďalší zraz. Aha. Wow. Krásne. Neskutočné. A to som na jednej kote z tých, koľko ich tam je, 5-6 na tej plošine. Neskutočné. Aj keď táto musela byť jedna z tých dôležitejších, lebo smeruje ku Komiatnej, ku Žaškovu, kde je obrovské množstvo prameňov vodných. Ja predpokladám, že tam boli tie nižšie etáže, mesta, osady a... Ojojoj. Tak toto je tá skala, ktorú vidno za Studničnej. Wow. Neviem, nakoľko to bude vidieť na kamere. Ešte ľudia chodia tam ďalej, no to by som neskúšal ani. Hlavne takto, keď je mokro. Pozrieme, či vidno trošku Studničnú. No je mine. Ah, tak toto je tak na dokaličenie sa. Ale nejako to skúsim. Čiže ja nespravím pre záber, že jo. Hlavne keď je takýto záber, že nič. Dobre, no. Tam je obec. Takéto skaly sú tu krásne. Wow. No dobre. Skúsime to takto šibnúť. No keď tu mali tie opevnenia, tak si to uľahčovali samozrejme, že ste stávali drevené konštrukcie. Takže vedeli oveľa ľahšie sa presúvať. Pomedzi takéto útvary. OK, žijem. A tu pokračuje ďalšia etáž. Zase je tu zraz. Wow, ale tak... Na toto by som sa díval celý deň. Wow. Neskutočné. Fuf. Poďme ďalej. Neviem, či idem dobre. Nejdem riskovať nejaké pády. Ešte takéto etáčky tu sú. To úplne stačilo. Na to dali zeminu, kamene, nejakú palisádu. A... Môžem sa smiať tým útočníkom, ktorí sa dostali poniže. Musel byť čistý mlinček na meso. Čistý meat grinder. Oh, dobre, klesám. Rád by som došiel až ku Miatnej. OK, ďalší útvar. Fúha. Neviem, či poznám takéto miesto pekné so skalami. Práve takýmito peknými. Neviem. Už som na mnohé natrafil aj tento rok, aj v minulosti, ale... A toto je rozprávkové normálne. Toto je rozprávková krajina, až na to, že sa tu ťaží, no. Hej, super. A vidno dole pozostatky. Opa. Tak toto bude taký hlavný okraj, ale ešte tie okraje budú pokračovať ďalej. Hej, tamto vidno, že idú skaly. Ešte to trošku potočím, ale už to klesá. Takto by mali byť ale valy. Dakedy, hej, ako teraz ich možno neuvidím, ale...
Wow! To tam nie je možné, že ako by mohla príroda vytvoriť takúto skalu. Úplne stenu, že, nie že skalu, ale stenu skalnatú. To je úžasné. Aj toto. Keby som to videl ako útočník, tak si poviem, že tak s nimi sú bohovia, toto nemá zmysel. Poďme radšej na nejakú inú civilizáciu. Toto má ako keby lehátko. OK. Oh. Wow. OK, no ťaží sa to, vidno. Tu príde moderný človek a píli stromy, hej, a urobí takýto bordel. Tomu ja nerozumiem, to je úplne mimo mojich vnímacích schopností. Takže takúto stenu im tu urobili bohovia, respektíve príroda. A pekne ide línia a zachádza až dozadu. Sú to pekne etáže, séria etáží, ale tu už nevidím nejaké línie. To je to všetko uťapkané, vlnovkovité, no. Výrazne zničené. Ale sa trošku rozsnežilo. Au. Krása. A tie kamery a potom na tom zábere nevidno, aké je to obrovské. Hej, to je ten paradox. Ja si povedal, že taká skalka malá. To má, koľko to má, 10-15 metrov. Wow. No, tuto by som nechcel padnúť. Čo to sa nedalo utočiť. Nie šanca. Pozriem ešte nejaké tie výbežky a už to stočím naspäť. Skúsim pozrieť ešte nejaké miesta. A budem sa to musieť vrácať, nedá sa svietiť. Toto sa nedá všetko pokryť na jeden raz. Wow. Tuto skala vytvorila strechu normálne. Wow. Keby jedno, že? Keby jedno. Tam to hore je tá strižka pekná. Ha. Taká plošinka. No dobrá, tak to ide dole. Ciki cak. A prestalo snežiť. Jaká halus. Wow. No. Sú také obrovské skaly. Toto je ešte výhodnejšie, ako som si myslel, lebo oni mohli tie valy robiť cik-cak trošku random a preto útočníka to muselo byť peklo. Hej, on si mohol myslieť, že ide tou výhodnejšou cestou a nešiel. Wow, no, tak toto je krásne. A ide to rovno dole, tuto to už klesa. Ešte zídem trošku, nedá mi to, lebo chcel by som podchytiť nejaký okraj, kde by mohlo byť toho viacej, toto je. Áno, jaskinka asi. Takéto, tu sa trošku zrútila, ale... Tu budú dierky, tu budú jaskinky. A ďalšia línia skalnatá. Wow. No dobre. Poďme dole. To Germáni vedeli, čo robia. Aj keď samozrejme, zrejme to tu objavili civilizácie skoršie. Nejaká lužická kultúra a potom Kelti. Ale Germánov bolo veľa a oni sú húževnatí ľudia, vždy boli. Až sa tu nikde neprepadneme. Dobre, tamto už klesá. Toto je taký roh. Tu líniu tvoria skaly, ale tamto ju tvoria asi zemina. Tak pozrieme, či uvidím nejaký val. To by ma fakt, že zaujímalo.
Takto som ho ako videl z diaľky. Tu ide riadne dole. Tu ide riadne dole. Tu musela byť prvá línia obrany. U tých skal, pekne tieto kraje. A ďalej. Toto som videl z diaľky. Takéto dačo. Je to tu poprebíjané. Poničené. Wow. Krása. Neskutočná hora. No tu sa vyhrali bohovia. Na tomto mieste jednoznačne. Fúha. Že by som skúsil ísť nejako krajom a dostal sa späť do sedla. Nič, to bude záživné takto to točiť. A ísť tým lesom. Toto je strmina už riadna. Tu sa nejde prvá línia obrany. Taká výrazná. Chodia tu diviaky to vidieť. Fú, tie tu majú veľa stôp. Musel to opevniť, lebo tieto skaly by pomáhali útočníkom. Prvá línia nech bola nie tu. Potom tie výraznejšie boli vyššie, ako som ich popisoval. A idem do sedla, no však on... Šírkou to nebolo široké, ten kopec. Tu dĺžku som nabral. Kde je ten zlom? Takto no, tieto skaly posledné. Krása. Dobre, mám tu chodníček, idem po ňom. Budeme, kde ma to dovedie. Nejaký výbežoček opretý o skaly. Je príliš veľký, takže nemohol vytvoriť strom. Je to také oválne, tie skaly vyčnievajú tunak. A je to presne nad sedlom. Teda nad žľabom, pardon. Ktorý vedie do sedla. To musel byť jeden z hlavných prístupov od Komiatnej. Pôvodná cesta. No dobre, idem ešte na tú lúčku. A uvidíme, možno to pauznem už. Tu sa intenzívne ťažilo, takže tu neočakávam nejaké vežičky alebo niečo podobného. Aj keď človek nikdy nevie, že jo. Človek nikdy nevie. Toto je teraska. To je taká teraska. Výrazne skalnatá. Videl z diaľky. Ako rovinku. Ako povedať. No dobre. Tak to bola prvá kotka. Neskutočná. A musím povedať, že jednoznačná. Jednoznačná. Aj keď ešte nemôžem hovoriť naplno, hej, o germánskom meste. Ale hradisko na 100%. Veľmi skoro zaniklo. Dobre. Tak zatiaľ. Idem do sedla. Som pod kotou Hlavačka. Teda má 902 metrov. Od tej prvej bezmennej koty som prešiel sedlom, kde boli dve uťapkané kotky, ktoré mali na okrajoch
z výšky vežičiek. Čiže aj tento smer k sedlu bude opevnený. Už tu vidieť nejaké náznaky. A tu bude zrejme zaniknutá vežička, ktorú už veľmi slabo vidieť. Je to zase blízko sedla, takže tu sa vyradili ľudia. Ale vidieť, že to je taký výbežeček, ktorý má aj spád a bol opevnený. Vidno tam val vzadu. Jednoznačne táto východná časť je val. Potom južná je zničená, voda ju úplne splavila, lebo to tieklo, voda tiekla z kopca. Tak tá nevydržala. A západná strana, tu ešte trošku vidieť. Že takto bola ešte vežička, ktorá... Tu je pekne vidieť val, no. Toto je pekne vidieť. To je vežička, ktorá pálila takto na sedlo a na prístupy k mestu. Ako to točím? Takto do dola, pardon. Takto k sedlu. Dobre, idem ďalej. Skúsim ísť viacej na seč. A skúsim stále točiť. Nech je sranda. $902, to je v podstate druhý najväčší kopček, ktorý tu je. Takto oproti ešte Žiar, ktorý má 904. Ale je to tu riadna strmina. Musím to obísť. Takto idú asi lesné chodničky, ale... Videl som vzadu lepší. Pôjdem po ňom. A keď niečo nájdem, tak zase zapnem kameru. Zatiaľ. Tak som na hlavačke. Išiel som samozrejme týmto strmákom od sedla. To sedlo je vidno, odtiaľ to na kamere to asi nebude vidieť, ale som v dobrej výške. Ako toto bola sranda. Výsť. A skúsim nájsť nejaké kontúry tohto opevnenia. Vzadu vidím nejaký oblúčik, aj na druhej strane kopca. Bolo niečo vidieť. Hádam, to niečo hodí. Tu je neskutočná strmina. Toto ide rovno dole, rovno. Podľa mapy by tu mali byť skaly na okraji a už ich asi aj vidím. Takto ako ide chodníček, ako idem ja, tak to musela byť obranná línia. Ktorú už vôbec nevidieť, samozrejme. A to možno stačila fakt palisáda tunak. Kto by teda to utočil? Ako ja som šiel lepším svahom, ale nie je moc. Tam je kota, kde som bol pred chvíľočkou. Vzadu je ešte jedna. To sú potom refúgia. Tie nevidno kvôli mle. OK, toto je okraj, ktorý som videl z diaľky. Ten sa trošku dvíhal. Áno, vyrovnáva sa toto. OK. Z tejto strany som skôr videl na opačnej strane kopca terasky, takže tuta línia obrana môže byť hodne hlboko, ťažko povedať. A ako je vidieť, tak sa výrazne ťažilo, výrazne. Skúsim ísť na tento horizont, čo vidieť. Tam by mohlo byť niečo zaujímavého. Ak to boli takéto terasky až po spodok, tak to mohlo byť množstvo obranných línií a nemuselo byť také výrazné, aby sa po nich zachoval val. Ale tu vidíš, že sa niečo točí. Tuto dá čo vidieť. Toto predo mnou rovno. A tamto dozadu musím ísť pozrieť, tam budú tie skaly. Ojojojojoj. Tam budú tie skaly. Ale tu je zlom. Tu ide ten zlý sklon k ešte horšiemu. Takže takto ako presne stojím, tu mohol byť val, len nevydržal. Ten proste pošiel.
Skúsim ho natočiť aj zo spodku trochu. Tam vzadu budú tie skaly, to bude pekné. Tam je okraj, takže sa tak zúžuje, taký trojuholník to vytvára. Vidno ten zraz. Takto išla línia, aj tu ju vidieť. Aha, tu ju vidieť. A takto zachádza až ku kraju. Aj tvorená zo skal. Toto bol val. Tuto bol jeden z dôležitých valov. Potom ešte akropolka mohla byť trošku opevnená, ale tak to bol jeden z tých hlavnejších. Pozrieme, ako to tu ide dole. Aha. Tuto už nie je také nepríjemné. Ako išiel by som priamo dole, hej, ako gulkal by som sa a naberal by som rýchlosť, ale tamto je horšie. Vzadu. OK. Tiež čarovný les, ale takým iným spôsobom. A zvieratka tu cítim. Čerstvo nejako. No. Toto predo mnou je zaujímavé. O, tam je aká skala vzadu. To je čo tam? No wow. A ešte toto kúkam. Toto vyzerá byť taká vežička. Je to plošinka zdvihnutá. A je tu kruh. No je tu kruh, len je trošku zdevastovaný. Na tomto okraji. Ono mohlo ísť taký extra dvojval od Akropoly k tejto vežičke a ku tomuto vyčnelku neskutočnému. Wow. Aby keď už padali tieto vnútorné časti, kde vidím teraz terasy, wow. Počkať. No tam toto je val. Tam toto je val predo mnou. Pri salačku. Keď padali tieto vnútorné časti, tak aby vedeli posilniť od Akropoly práve túto vežu. Neviem čo prvé. Idem tú skalu pozrieť najprv. Wow, to vpravo. No. Neviem čo skôr. Ako dieťa v obchode, že? S račkami. Wow, tak toto je čo? Tak tu sa vyhrali bohovia. Toto tu stojí silou vôle. Toto tu stojí len silou vôle toto. Wow. No počkať, a tam sú ďalšie. To je krása. Bože, a dozadu to ide. Wow. Ten val. Zase tu bude slabo vidno, ale takto ide. Presne takto ho vidím. A štverhá sa hore. Tam to je ďalší. Všetko je také preplátanie smerom k tejto vyvýšeninke. Tu má ešte plošinku dole, toto dole je plošinka, ktorá ju podporovala. A tieto skaly boli nejako zakomponované do obrany. Aj táto obrovská. Wow. Wow. Nechcem tam moc liesť. To skúsim v lete, keď bude lepšie počasie. A ešte tamto to stúpa vzadu. No tam sa musím tiež pozrieť. Cestou späť potočím ten val, alebo respektíve tie valy. Neviem, či to až tak dobre vidno na kamere. Je tu všelijaké svetlo. Tak to idú. Ako to, že ich ľudia nezničili za tie roky. Wow. Ajajaj, no idem ďalej. Toto je amazing. No filmári, tu točte filmy. No tu treba prestať sekať stromy, no ako toto je tiež prúser. Toto je priekopka normálne. Toto vyzerá, že umelo vytvorené, že to proste zarezli ľudia. Trošku. Wow. Krásne skaly. Neskutočné. Aj táto vzadu. Oh.
Tak tam je crème de la crème. Toto je grand prize. Ale vidíme, že ten val ide aj k nemu. Tu je ďalší val. A v pozadí vidím ďalšie línie. No tak toto je jasné úplne. Toto už bude komiat na tej domy. Nevidno na kamere, ale vidím ich ja. A toto čo robili? Toto. Wow, tá skala vzadu. Wow. Toto by mohlo mať aj nejaký kultový charakter, lebo nevidím zmysel nejaký obrany v tomto. Wow, ale toto to je čo? Toto tu je čo? No poďme k tomu. Wow. A to ešte týmto smerom, pod touto plošinou celou, kde sú tieto výbežky, sa nachádza kóta, ktorá sa volá Hrádok. Pod ňou, alebo na obe strany, samozrejme aj na tú Oravskú, ale aj na tú Liptovskú, je veľké množstvo prameňov. To muselo žičiť ľuďom, aby sa tam usadili a aby tam žili. Ale je to aj strmia trošku, tu neviem, ak tam vylezem. Wow! Toto vyzerá byť tiež ako múr. No ukáž sa. Aha, toto je val. Toto. Toto je val. Toto je val. A ide tam dozadu. A takto pokračuje hore. Tá skalka, neviem čo vidieť. Tá je krásna. No, tu je ďalšia etáž, tvorená zo skal. Vrátim sa tu. Poďme pozrieť, čo najďalej. Čo teraz mi povalé normálne? Ono je pekne vidieť. Takto stúpa hore. Wow. Nedá sa hore ísť. Ako v lete, hej. Takto cik-cak nejako skúšať na túto skalu, aspoň ísť tú strednú. A hore úplne nie, to by bolo teraz šalené. Hop. Však tu sa idem zabiť, hej, vidieť. Oh. A toto bude nejaká dominanta komiatnej. Wow. To je neskutočné. Neviem, či to vidno, svetlo je slabé. Keby slnečko svietilo, tak tieto zábery by boli úplne o niečom inom. Ale to si musím dávať bacha, tuto špadá na obe strany. OK. No, na obe strany to padá výrazne. Aha. Takýto je tu vyčnelok. Ale si robíte srandu. Jasne, že sa tu podpisujú ľudia, to nejdem točiť. Oh, ale tak toto je neskutočné. Toto plnilo nejakú úlohu, samozrejme obranu, hej. Dalo sa odtiaľto strieľať. Ale v čase mieru toto musel byť the romantic spot pre ľudí. Tu musel chodiť ten big boss, šéf, so svojou ženskou, alebo ženskými. Množné číslo. Tam je Žaško, tam je rieka Orava, nevidieť ju, ale toto je šíp pred nami, to obrovské. To je komiat na dole. No som hodne ďaleko zašiel. A ten hrádok by mal byť tamto. Myslím, že už vino často, to vpravo. To je čas neho. Tam sa pôjdem raz pozrieť. Dneska už asi nie, dneska je toho dosť. A mám pocit, ako by to išlo spadnúť. Celá táto plošina, wow, ale neskutočné. Neskutočné miesto. Dobre. A späť k tým valom. Tak to musia začínať. Prvé. Tento výbežok. Sú tam aj skaly, o ne opreli valy. Neskutočné. Neskutočné tieto skaly.
A takto mohla ísť čisto palisádka. Tu už nevidieť, ale tento val vidieť. Tento krajný vidieť, lebo sa ťahne. On tu vlastne pokračuje a ťahne sa pekne až hore. A samozrejme tie základy vytvorila príroda, ale toto uťapkali ľudia. Toto je dotvorený val. Krásne, dobre. Tu sa raz vyštverhám, nakedy keď sem dojdem. Idem pozrieť tie valy. Tie línie, čo tam sú. Je tu kosko, žiadna sranda, no, dobře, skúsim to nejako reznúť, tak to je delinia jedna, no je zakrytá konármi, jasné, klasika, ľudia, toto treba vyhlásiť za národnú kultúrnu pamiatku a chráni to tu, aj životné prostredie, aj históriu. Tu je ďalšia línia podobno hneď. Podobno hneď ďalšia a ďalšia. Krásne vidno tie línie. Všetky končia tamto. Na kraji. A skúsim dojsť k tomu valu, ktorý mi ako prvý otvoril oči. Fúf. Urobilo to cink cink. U mňa. Krásne. Neskutočné. Neskutočné. A toto je tak severozápadne orientované, no. Nedalo sa asi inak. Tu je tá plošinka. Jedna, druhá. Jednu tú hornú vidieť. A rovno predo mnou je ďalšia. Tento som to. To bol on. Tento som videl. Wow, tri sú tu také línie, tri, tá zadná úplne sa obtáča, tieto idú tak priamejšie hore, čo tento rok musel byť veľmi dôležitý, tu, no aj s tým výhľadom, aj s tými skalami, keď zarátam a vidím, že tu sa to rozširuje vlastne k tým skalám, tak tu museli byť tí najdôležitejší ľudia, tam musel byť palác. A to bol proste balkón. Toho ich warlorda, alebo kto to tu tomu valil. Wow. Neskutočné. Neskutočné. Toto je Machu Picchu, čisté. Wow. Piera. Než to ide dole, to asi keď ťažili drevo, tak si to ťahli lanko. Ľudia. Wow, a tie terasy sú tu jednoznačné. Wow. Krásne. Boh vie, čo ešte poniže. Ešte to bude pokračovať. No krása. Dobre. Budem pomaly končiť. Ja sa sem stopro ešte vrátim. Skúsim aj nejaké letné zábery raz spraviť. Lebo čo som videl fotky studničné, to je neskutočné miesto v lete. Uvidím, no. Tak to ide ďalšia linika. Tuto hore je ďalšia. Idem nájsť moju námnadu, či prežila. Krása. Treba rozlišovať. Toto napríklad je val. To medzi tým môže byť teraska, to vzadu zase val. Čiže je to tak ako keby na striedačku. Pochybujem, že by všetky tie výbežky, tie línie boli valmi. To by strácali priestor. Zbytočne, ale...
budovy sa často opierali o palisády. Takže ten priestor si vedeli využiť a vedeli ho obývať. Neskutočné miesto. Krásne. Tak toľko. Toto je birmanské mesto Par 1, prvá časť. Čaute. Ešte malý bonus. Prešiel som si na druhú stranu kopca. Smerom k východu. To je krásna, ups, vežička. Na jednej strane ešte obytný priestor. Tento výbežok, ktorý preskúmam. Ale z tejto strany čistá strmina. Takým dáčim som išiel hore a takým dáčim budem teraz schádzať. Toto je jednoznačne veža. Má krásny, krásny val. Takto ide krásne. Z tej strany vzadu je už trošku zničená. Ale vežička na 100%. Pozrieme, čo tu je ešte. No, tamto tu už klesá výrazne. Takže tu bol taký okraj. Išiel ten val takto doľava. Točil sa. Tam je to prerušené a vľavo. Teoreticky, no. Teoreticky sa mohol takto točiť a ísť dozadu. Čiže toto obytné a vežičku pekne vidno. Týmto smerom ani srnky netušia. Tu už myslím, že aj chodníky končia. Mal by som to šupnúť radšej dole, ale... Už som chcel skončiť točenie a bum, vežička, no to je tak. To je klasika u mňa. Tu už asi nič nebude. Aj tamto to klesá, tu je sedlo. Sú tu ďalšie kotky. No dobre. Ako keď to boli prístupy, tak aj týmto smerom by mali byť nejaké ďalšie veže. Teoreticky, ale... Nemusia byť, respektíve môžu byť už neviditeľné. Tu sa bude dať pekne zísť. No. Mám taký pocit, že vľavo ešte ide nejaká línika. Tak to chcem mrknúť. A? Ešte jedna kotka. Je tam prekupa a kotka. Mrkneme to. Tuto už nie je vysoké. Sedlo je blízučko. No poď. Hop. Teoreticky by tu niečo mohlo byť. Hop. No vitaj. Ahoj. Ahoj. Tak to ide. Fuk. Tak to strážila sedielko. Toto cestičko pôjdem dole. Mne to nedá, aby takto išiel aj kilometre, ale... Nie, nie. Stopnem to, no. Drží to výšku, až to aj stúpa potom. Aj tu tak to už klesá. Aha. Tu už tá plošina toho mesta klesá. Takže tento výbežok ešte pozrieme. Nedá mi to. Ne, nedá mi to. Tu je ďalšia veža. Toto rovno predo mnou. Tu je krásna vežička. Zase pred sedlom. Hop. Tamto to stúpa vzadu. No dobre. Je to tu všade. Je to tu všade. Tu je celkom dobrá strmina. A tu je celkom dobrá za tým horizontom. Dobre, tu nie je zase kopček pred sedlom.
Takže tu nevidím vežičku. Teoreticky toto možno, ale tým pádom by ich tu musel byť viac. Ako sú tam také náznaky, ale je ťažké povedať. No a toto si ešte vybehnem. Tento výbežoček. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Aha. No. Tuto nič. Nič, nič, nič. Dúfam, že to nemá kilometre za to. Nie, tam toto musí dať dokončiť. Ha. No, geometrický bod vidím. To je dobré. To znamená, že to bude najvyšší bod v okolí. Môže byť kľudne už. Výrazne uťapkaný. Sú to výbežky vľavo vpravo, ale nič takého. Toto predo mňa rovno. Toto baby. Sice nemá jamku, ale aj takéto vežičky sa robili. Aha. Bo vidno, že uťapkaný ten svah. To vidno, že je umelo trošku uťapkané. OK. A mrkem ešte za ruch. A tam je ďalší bod. Uf. Tu už vidieť takú terasku. Poniže. Toto mohlo byť kľudne hradisko, len pošlo. Pošlo calvo. A tu je. Toto predom rovno. A už to ide dole, dole, dole. Ďalej nejdem. Hmla prichádza. Už som tu. Hodinu a pol. Stačilo. Behania po kopcoch. Takže toto bola pár jedna. Až teraz. Prvá časť. Bude ich viac. Určite bude viac. Budem sa sem vracať. A to vidno, že je umelý kopček. Pekne uťapkaný, dotvorený ľuďmi. Opevnený. Takže takto. Čaute.